Mala by si zajtra po obede čas? Prečo? Chcel by som skočiť k notárovi, spísať závet. Zomieraš? Ale nie. Ježišmarie, ja som to vedela. Ja som to vedela, lebo v poslednom čase ako nevyzeráš dobre. Nie, som v poriadku. Koľko času nám zostáva? Ty počúvaš ma? Ja som posledné týždne na teba bola zlá, tovačko prevadí. Dianka, nič mi nie je. Nie, ten sen s tým agresívnym psom, ktorý ma naháňa až do slepej uličky, tak to bolo presne to. Dianka, som absolútne v poriadku. V poriadku, nič mi nie je, nič. Som super. Hej, chcem mať len istotu, keby sa náhodou niečo stalo. A svadba by nebola lepšia? Tako hodinové sedenie u notára. Asi v poriadku? Áno. Ja ti neverím. Ale už prestaň. Ukáž, čo si mi odkázal. Tielko, modré ponožky, vlnené, zubná kevka, krém na topánky, volej, palová lopta, muškaty, lavor, prací, prášok, hracie, karty sedmové, deku, kalamár, lego, panvice. A kalamár je kde? V pivnici. To je... Okay. Nátrament, normálny nátrament. S tým sa učila písať ešte. Tam sa... Lial taký atrament.